Medikamentózna liečba predstavuje významnú súčasť manažovania bolesti chrbtice a tiež aj sprievodných ochorení. Jej úloha je v zvládnutí akútnej bolesti, ale aj v zlepšení funkcií pohybového aparátu v bežnom dennom živote. Čo rozumieme pod pojmom medikamentózna liečba? Je to liečba pomocou liekov. A aké sú výhody medikamentóznej liečby? Je to rýchla úľava od bolesti. Táto je veľmi dôležitá najmä v akútnych stavoch. V tejto skupine používame najčastejšie ako analgetikum, teda liek od bolesti paracetamol, alebo nesteroidná antiflogistika, ktoré majú zároveň aj protizápalový účinok. Pacientovi uľavia od bolesti dovtedy, kým začne s inými formami terapie, ako je napríklad fyzioterapia alebo rehabilitácia. Ďalšou výhodou je zmiernenie zápalu. Ak zvládneme zápal, pacientovi sa od bolesti uľaví. Zápal býva často príčinou bolesti a preto jeho zmiernenie prispieva k zlepšenej funkčnosti a pohyblivosti. Z ďalších výhod by som spomenula zmiernenie svalového napätia. Na to používame svalové relaxancia, ktoré uvoľňujú toto napätie alebo krče. Okrem toho je nevyhnutné spomenúť zlepšenie spánku, pretože bolesti veľmi často pacientov aj v spánku limitujú. Ak odstránime bolesť, pacientovi sa spánok automaticky zlepší. Medikamentózna terapia tiež umožňuje podporu iných terapií, ako je napríklad rehabilitácia, ergoterapia, fyzioterapia a podobne. Je to preto, lebo pacient, keď nemá bolesti, má aktívnejší prístup k cvičeniu. Kedy je medikamentózna liečba nevyhnutná? Nevyhnutná je vtedy, keď potrebujeme kontrolovať veľmi silné bolesti. A aké sú nevýhody medikamentóznej liečby? Tak ako všetky ostatné lieky, tak aj analgetika a nesteroidná antiflogistika môžu vyvolávať nežiaduce účinky. Medzi základné a najčastejšie patrí únava alebo ospalosť, môžu to byť žalúdočné ťažkosti. Ďalšou nevýhodou je maskovanie príčiny. To znamená, že ak pacientovi podáme analgetika alebo nesteroidná antiflogistika, utlmíme jeho ťažkosti, ale neriešime vyvolávajúcu príčinu. Dlhodobé užívanie liekov môže viesť následne k chronickej bolesti. Napríklad, ak má pacient vysunutú platničku a má bolesti, ak bude dlhodobo užívať analgetika a neriešiť základný problém, tým, že nebude cítiť bolesti, bude vykonávať rovnaké nevhodné pohyby ako doteraz a danú situáciu, teda tú platničku, si ešte viac zhorší. Rehaklinika v Dudinciach je zameraná práve na riešenie príčiny. Medzi ďalšie nevýhody môžeme zaradiť interakcie s inými liekmi, preto je dôležité vždy lekárovi povedať presne, aké lieky užívate, pretože jednotlivé lieky sa vo vzájomnej kombinácii môžu ovplyvňovať. Dlhodobé užívanie liekov tiež zvyšuje riziko poškodenia orgánov, ako sú pečeň, obličky alebo poškodenie tráviaceho traktu. Medikamentózna liečba je dôležitým nástrojom v liečbe bolesti chrbtice, ale vždy musí byť konzultovaná s lekárom.